Stretli sa tu tri najlepšie týmy víťazí západného kola, stredného Slovenska ako aj z východného Slovenska a práve tuto pri mne stoja neuveriteľní fešáci a štramáci, ktorí sú víťazmi tej východoslovenskej časti, konkrétne z gymnázia Pavla Horova v Michalovciach. Dobre to hovorím? Áno. Skús mi prosím ťa povedať, s akými očakávaniami idete na tento finálový turnaj. Chcete postúpiť na svet? Jednoznačne chceme postúpiť, ale prišli sme s tým, že sedíme zahrať z chuti a nemáme čo stratiť. Počuli ste to, priatelia, z chuti a s radosťou treba športovať a výsledky prídu. Skús mi ešte prezradiť, že ktorý tým alebo teda škola bol možno taký najťažším súperom v tom semifinálovom kole, kde ste vlastne vyhrali východoslovensko. Asi Košická škola. Mm-hmm. Tam bola jedna gymnázium, tam bolo najťažšie. Vedúci, ty vyzeráš byť najväčšia korba v týme. Akým spôsobom zvládáš tie náročné súboje v zápase ako 2,10 m, 150 kg nabúchanec? Je to v pohodičke? Snažím sa to ustať nejak, ale väčšinou skôr technicky to hrám. Čiže ty si taký ten rýchly ako Messi, hopčibirip a už všetko zvládaš. Prosím ťa, to čo máš na hlave, je len nejaký štýlový swag alebo na to chytáš aj satelitný signál? Len, aby mi nepadali vlasy. Áno, a keď si to rozpustíš, tak baby odpadávajú? No, áno. OK. Čo by si chcel skôr? Aby tvoja vysnívaná baba, keď ťa príde teba alebo spolužiakov pozbudzovať na zápas, aby bola dokonale vystajlovaná ako na MTV Music Awards, alebo aby ti oduševnenie fandila ako Marcelo Merčiak pri postupe našich futbalistov na majstrovstvá sveta? Skôr to druhé.